Та сука новий автомат. 47 касоками палим. Чаті, днеска сум конференц. Саме ту ені. А чо? Говорим саме ту. Ейо, чи я сум саме? Ідемо натачити другу реакцію. Йо. Ако ми йдемо робити реакцію? Ну, сту надо. Тохто типка. Nějaké videa jsem sice počul od něho. Počul. Co? Tak například, jak by som prišiel. Čo? Ja som najlepší editor, ja by som to robil podľa seba. Práve tak. Počul si ich v tom pozadí? Čo? Počul si ich? Ne. Čo povedali? Nemám povedal. Ona má nenatáča, keď je tam Olíko. Život ste popražili, ako ja viem. Bude bez tvrdy. Život bez tvrdy. Hej, ale to počul. On príde, ale tak. Ahoj, ja som Ferenc. Na tomu ale... V jednom videu nemer mal si predstav. Leto je za rohom, uspadý deň, má sa zavolí pali. Kam pôjdem, vezmem si kniu, uvarím čaj, ak chceš niekam ísť, so mnou nerátaj. V posteli ležať celý deň, nohy zapletené, basti púš. Ja keď si ložím hlavu, tak už to mám jak dej zrokoviť inač. A si to počul? Zapletené. Ešte raz? Nerovaj, musíme to vyhľadčiť. Zapletené, pasti púšťa sa. Cigareta, myslí čokoláde, nám je dobre. A na čorej šade. Keď sme sami, som tak rád. Ty si zastavka do neba s nápisom. Naozaj môže učetli. Naozaj môže natáčať video pri rodine, keď sa tam hľadajú? Alebo niečo robia? Niečo? A to nejak nerobím to, že proste... Oni neuvierujú, či ho navštiev, či na záchode, alebo hoci čo. On to natočí. Ja vždycky, keď neviem točiť proste na TikTok nejaké video. Sú slavný TikToker, dávajte. Aj dáte mu to. A jak sa boje? Nekonečná. Keď sme sami, som tak rád. Je si zástavka do neba s nápisom nekonečná. Čo robíte? Onže zástavka do neba s nápisom nekončí.
Oni sú normálni? Sú? Nie sú. Nie sú. Keď chcete ďalšie video, dajte to na 5 lajkov. Budem šťastný. No, okay. Tak čaute.